Vodná elektráreň Orava je začlenená do kategórie priehradových akumulačných elektrární. Jej inštalovaný výkon činí 21,75 MW. Túto elektráreň nájdeme na rieke Orava pri Námestove, kde na generovanie energie využíva turbíny typu Kaplan. Prietok na dvoch týchto turbínach je 2x50 m3 za sekundu. Elektráreň bola uvedená do prevádzky v roku 1953 a dosahuje priemernú ročnú výrobu elektrickej energie vo výške 31 GWh. Oravská priehrada je vodná nádrž, ktorej súčasťou je aj vyrovnávacia nádrž Tvrdošín. Nachádza sa na sútoku Bielej a Čiernej Oravy. Oravská priehrada je najväčšia priehrada na Slovensku, a to objemom vody aj rozlohou. Priemerná hĺbka je 15 metrov a maximálna hĺbka pri priehradnom múre dosahuje 38 metrov. Rozloha pri plnom napustení zaberie 35 km štvorcových. S celkovým objemom vody 375,5 milióna metrov kubických. Priehrada so svojimi brehmi a ostrovmi patrí k najvýznamnejším lokalitám výskytu vodných vtákov na Slovensku. Leží na migračnej trase vodného a pri vode žijúceho vtáctva v cezhraničnej polohe pri hraniciach s Poľskom. Ak sa vám naše video páčilo, pomôže nám váš like alebo odber. Tiež nás poteší, ak nám vaše postrehy alebo pripomienky napíšete do komentárov. Vďaka!